Po tejto stránke mi jezuiti dali ohromne mnoho. Totiž cez jezuitov som získal ohromne mnoho. Keby som bol išiel k tomu Baťovi, tak by som bol býval, povedzme, ekonóm alebo obchodník dobrý, ale nebol by som sa všestranne rozvinul tak, aby som mohol napísať 90 kníh, jak som de facto s Božou pomocou napísal. A jakých kníh, na jaké rozličné témy. Nedávno, pred 2 rokmi som napísal 300-stranovú knihu o evolúcii, alebo 1000 rokov Slovenska s cirkvou. No to mi umožnilo to prostredie, v ktorom som vyrastal u jezuitov. Zastavme sa pri tom slove evolúcia. Čo je to evolúcia podľa vás? No to je termín, ktorým si pomáhajú tí, nechcem povedať, ktorí sú hlúpi. Namiesto toho, aby povedali, že všetko je realizovaný projekt, povedia, že to je evolúcia a náhodná. No ďakujem pekne, že my všetci sme náhodné bytosti.